Detská izba – to je miesto na hranie, spanie a útočisko v jednom. Vo svojom kráľovstve sa deti chcú vyblázniť a cítiť sa bezpečne. Z tohto dôvodu by ste mali zariaďovaniu ich izby venovať mimoriadnu pozornosť. Na predvádzacej akcii Zariaďovanie detskej izby v januári ukážeme našim veľkým aj malým zákazníkom, ako možno detskú izbu zariadiť jednoducho a pomocou niekoľkých málo prvkov. Pre dievčatá aj chlapcov. V našom sortimente nájdete tie správne artikle na rozohranie fantázie vašich detí. Od fototapiet cez šablóny až po nálepky na stenu. Deti presne vedia, čo chcú. Niektoré možnosti zariadenia vám ukážeme naživo, na ploche určenej na predvádzanie v rámci našich voľne prístupných predvádzacích akcií. Na nich uvidíte, ako vytvoriť kruhový tvar a písmená na stenu. A uvidíte aj to, ako si naši malí hostia budú môcť vytvoriť vlastnú tapetu. Na vytvorenie kruhu budeme potrebovať najprv skrutku, ktorú zapichneme pevne do stredu. Potom pomocou šnúry a ceruzky obtiahneme kruh v požadovanej veľkosti. Tvar kruhu sa potom oblepí maliarskou krepovou páskou alebo žabou páskou, pričom lepiacu pásku je nutné dobre pritlačiť pomocou valčeka. Kvôli vytvoreniu čistého okraja kruhu okraj k zlepeniu podmaľujeme. A ešte doplníme o nápis, ktorý potom tiež oblepíme. Po krátkom zaschnutí kruh vymaľujeme. Potom krepovú pásku stiahneme z ešte mierne vlhkej farby. Ďalšou možnosťou je použitie šablóny. Tú pritom pripevníme na stenu. Potom pomocou špongie a čo najmenšieho množstva farby môžeme motívy jemne vymaľovať. Okrem vopred vytvorených šablón si môžeme samozrejme vytvoriť aj svoje vlastné a potom ich umiestniť na stenu uvedeným spôsobom. Ďalšie predlohy nájdete na www.hornbach.sk. Deti môžu našu kreatívnu tapetu vytvoriť pomocou fixiek, zrkadlových fólií a nálepiek. Príďte sa pozrieť na naše voľne prístupné predvádzacie akcie naživo do nášho predvádzacieho stánku, kde sa môžete pozrieť, opýtať sa a všetko si sami vyskúšať. Každý januárový piatok a sobotu v uvedených časoch.